Kamaráti, ja vás zdravím. Dneska som mal totálne topkové ráno. Ráno som vstal asi o 6, išiel som do Bratislavy na prednášku. A keď som prišiel do Bratislavy, tak som zistil, že prednášku nám zrušili. Takže som si kúpil kavičku, vypil ju na stanici a teraz cestujem domov. Takže 3 hodiny v prdeli. Mimochodom, tak toto vyzerá, keď vám dojde balíček od sponzora. Keď máte toto video, na ktoré sa pozeráte, vlastne poskladané za celých dní, a tak ma napadlo, že uvidím, čo to spraví, lebo poslednú dobu som nič nenahral, pritom mám poslednú dobu tých videí moc teda není, aj keď mám pripravené jedno video, ktoré je ešte pred letom, sa mi zdá, že som ho točil niekedy v máji, koncom mája, možno začiatkom júna, ktoré bude z pumptracku, teda, ale nejako som sa proste k tomu nedostal. Každopádne, málo kedy sa proste dokopem k tomu zobrať tú kameru a natočiť to video, ale prišlo mi ako dobrý nápad, že takto by som vlastne urobil video z viacerých dní a možno by to bolo aj pre vás zaujímavejšie, že lebo niekedy, keď proste idem do tých skateparkov, tak častokrát sa stane, že tie videá sú skôr tak na silu. Zajtra je piatok a zajtra idem, prosím pekne vám poviem, aký mám plán. Zajtra idem na Stužkovú. A Stužková neviem absolútne dokedy bude, pretože ja som Stužkovú nemal, keďže bol covid. Fakt je ten, že ráno o 7 mi ide vlak a idem do Hradca Králové, pretože Skúčov oslavuje 11 rokov. Zrovna to tak vyšlo proste, že musí to byť takto deň po dni. A bolo by mi zase ľúto, na Stužkovú samozrejme pôjdem, a bolo by mi zase ľúto, keď nejdem na to stretnutie, lebo proste vždy to býva dobrá akcia, aj tie meetingy, čo sme mávali, takže sa celkom teším. Tak som zvedavý, že možno ani nebudem spať piatočnú noc a som potom zvedavý, ako to dospím, keď tak vo vlaku. Pretože idem vlastne do Púchova, tam prestupujem na Valašský expres, ktorý ide do Pardubíc, a potom z Pardubíc prestupujem ešte raz do Hradca. A to už je kúsok od seba, takže to je v pohode, ale no, som zvedavý. Tak dobré ráno, je 6 hodín a ja už cestujem práve do Žiliny a tam prestupujem na vlak do Pardubic a tu uvidíme. Každopádne som dosť unavený, takže idem si aspoň hodinu teraz pospať a tak. Som v Žiline, už mám kúpený lístok na vlak, idem pendolínom, prvýkrát, myslím. A do Pardubíc je to tuším 3 hodiny a potom už len kúsok do Hradca. Som konečne tu, prší, mám nové kolečka, takže asi idem radšej peši. Konečne, po 6 hodinách. Zdár! Takže budem moc jezdit jako každej bude mít jako klidně milion pokusů, ale teďka dáme jenom 5 pokusů, každý bude mít na ten nejoriginálnější a nejstylovější trik na tom raju. No!
když máme pře jakoby počasí. Takže jsem za to rád, že jste dorazili jakoby. Maty, pojď toho tačí. A ještě tam byly tam ty, protože po těch, tam těch musíš si dát tamhle, tak když si dáš tady ten, tak ti bude špatně chutat tady ten. Rozjíždíš, jo? Čum, Romana. Takový plán, od toho roku. A není třeba pod rampou? Nevím, pojď, kam jsem se Yes. A tak, a když nikdo nedá žádný trik, tak nikdo nevyhrá. Parkole. Nestrapí se. Dal mi paspo. Na starý kolena. Jo! Těžká práce. Byla na kebabu. My jsme jeli jakoby za váma, akorát já měl červeno.
OK, tak ja už som v Pardubiciach, akorát ma Lorenzo doviezol a idem si kúpiť lístok. Je, tuším po štvrtej, takže mám dosť času ešte. Okay, tak ja som v Púchove. Budem sa konečne aj prezul, lebo som mal doteraz ešte topánky na sebe zo skateparku. Za hodinu mi ide vlak, takže mám ešte trošku čas zrelaxovať. Kamaráti, tak ja už som maximálne zrelaxovaný. Ten záber predtým bol vlastne ešte ku koncu októbra, teraz už je december, takže naozaj to video bolo z viacerých dní. Vidíte, že mi narastli vlasy odtedy. Každopádne ja vám prajem krásne Vianoce, pokojné sviatky a hlavne všetko dobré do nového roku. Zajtra je ešte štedrý deň. To znamená, že to video by som mohol vlastne uverejniť asi niekedy večer na štedrý deň. Mohol by to byť taký pekný darček, že po dlhej dobe videjko. Som zvedavý, či tam mám vôbec ešte nejakých aktívnych sledovateľov. Takže majte sa krásne a čaute. A nech vám to jazdí.